vítam vás u ďalšieho videa, ako prežiť v tom najdrsnejšom na svete, v lese. Počuli ste to? To bol jasný vlk. Takže čo urobíme, keď je tu vlk? Hodím si dole rukavice, jasné, uhriť nemá, tak to budeme neboleť. Ale šmykne sa mi, že vlk mal dorizí viackrát, takže čo je asi lepšie? Hej, mám tu vák, všímajte vák, idem dole sa berem vák. Vyberiem šúzovku, to najväčší šéf. Viackrát sme si vraveli, keď je vlk, nikdy nie takto, vždy takto. Ušípe. To dá Georgi s zajkom. Nie, to dáme my, to je výzva. Počujeme vlka. No dobre, rýchlo. Ty nás vlk nezametrí. Dáme krčiačku, jemne ostávajúci uši. Rukavice do batohu. Vždy rukavice do batohu. Nechcete ich niekde strátiť. Je Bohu Európu, ty kokos. Pak na sebe. Takýmto spôsobom. Nie takto ako je. Nie takto ako je, bo hej, že idem takto. Tak, vyhodím si a hneď pichnem si do neho ruku. Mám v tejto polohe, spustím vach na seba. Sekru vyjebem vlka, hej. Dvakrát vysráš nebuch. Vlk ide, hej. Nabíha si na teba z boku. Čo urobíš ty? Nenastavíš mu, že na, uhryzni ma ty kokot. Nie. Prehodíš si sekeru, on už je dať tu, už storí tú hlavu na seba a ty jebneš ho do hlavy. Ďalší beží stade, hej. Chytíš si, prehodíš si, takto. On sa tak nevie, čo sa deje. Tak ujde. Už máš dvoch hec. Tvorka je väčšinou 5 až 8 člená. Teraz si dáš šúdovku na bok, lebo vieš, že stade už ide veľký hud. Nevidia ťa, zraveznícky si sa pozeráš. A teraz vybehne, skočí takto z hôru, prebije sa takto listý pôdy dole všetko. Čo urobíš ty? Takto, hej? Boky vyhodíš si, čím ho zabiješ. Reálne pretnem takto, tak sekeri takto, tu už budem hlavu, dáš pekne ho jedne pretne, hej? Točí sa do tomu, vyhodím mu sánku vonka, pretnem chytíš si, hej? Hneď. Otáčaš sa a šúdovku si dávaš takto. Oni žúdia oči, tie vlky, čo sú tam, a nechápu, že ako mohol asi zabiť toho vlka, keď sa pozerá na nás. On je asi nejaký lepší ako my. Tak sa dosterú tie vlky a bežia preč. Ale všetci staré, dobre známe vieme, kde je vlk, tak tam je aj korisť. Ale keďže vlk nešiel na teba, alebo nevedel, že ty si tu, hej, a budeš tu robiť ako prežiť, takže niekde je nejaká iná korisť. No. Ty sa teraz pekne Radko, dobre robíš, starý. Strategicky takto ideš. Toto je merátko. Vidíš, takto. Vidíš kozu. Predstav si, že ty si tu na, tam, hej, na vyvýšenom mieste. Ty si ako kokos. Pozorne, že ma odjebeš. Takáš jak kokos, hej. Vidíš sa? Vidíš, koza už je tam. Rádko. Poklepeš sa. Vidíš ju a sedíš. Ona, že pozrie sa na teba, čo sa deje a ty vyjebneš ju do hlavy. Sekera automaticky odpadne, to sa padne za sekeru. Máže ty mák, privoláš si, ty ideš dole, nožné skily, vykopneš si hore, chytíš si. Ale jedna koza je málo, ty chceš ešte aj nejakého toho vlka, aby si mal sánkovisko dobré. Čakáš. Vlky sú zranené, čiže tie tri vlky ťa stále obchádzajú, čo si vtedy odohnal. Stále ťa obchádzajú. Ibaže teraz už chodia po jednom, lebo sú rozdelené do smúriek. Jeden, druhý, tretí, hej. Príde iba jeden, vidí mŕtvú kozu. Celý šťastný, ale nejde zabíjať, to bude to najslabší člen, chantivec vyjebaný, čiže jebe na. A vtedy iba príde, už je tam, tu na dosah. Ty si tak 1,12 m, vieš, nepozerá sa, lebo si myslíš, že je najvyšší a najlepší. Chytíš ho, jumpneš, prijebeš ho takto o zem, odpráši si od krvi, dvihneš tu jeho rozrazenú lebku, takto ju dvihneš, hej, tu ju dvihneš a už mu iba takto. Pomaly mu stade vyjebeš kožu. Máš z neho dobrý kožuch, jak kokot, všetko, brutálka, tutálka, hej. Keď ho zabiješ, je dôležité zakryť stopy, hej. Čiže sekeru pekne jebneš si tam, lebo nemôžeš zabiť len tak zviera, vlastne za to je pokuté jak kokot. Chytíš si jej, napravíš si účet, aby si bol fešák. A zase, hej. Pekne tak, a už počuješ, že majáky vyjebané idú. Čo spravíš, keď idú majáky? No kokot. Takto, vyjebeš si toto hneď vonka, šiltovku odložíš. Lebo už mám poznáme zo šiltovku, vieš, že zabíjam. Ty koko, to je Yeti. Yeti bude v ďalšom dieli. Vedia, že tu zabíjaš zviera na šiltovke. Dáš si na seba batoh. Jebneš si rukavice. Takto. Jak če. No.
teraz. Normálne chytíš si sekeru, hej, a máš tu psík. A ty prídeš k stromu, ktorý som počal. Piči, teplé mám. Nájdeš si sem ten strom, hej. Takto dáko. Nemusí to byť presne, že je na tom, však na čo. Ale mohlo by to tak byť. Dobre. Pič. Tak. Je to tak, hej. A už iba počuješ kroky. Nadia, ježiš, do piči. A rúbeš iba do tohto. Kurva, chlapi. Počuješ, že ide. Jebneš sem. Fú, boha, to bol stromisko. A dojde typek. Pane, si tu zabíjal zvieratá, ty. Ja? Nie. Pičovina. Ja som tu horárom sem poslal, že výrub nežiadúcich drevín v lesnom poraste 55 z 3. triedy. Áno, ale jebal si búka. To je rakita. To je rakita. Naučíme sa aj rozpoznať stromy. Vidíme, hej? Takéto škonky na kôre, to je jasná rakita. Ty kokot! Teraz, hej, nebezpečná